Ahojte všetci a vítajte pri našom úplne prvom videoupdate z výstavby závodu Volvo Car Košice. Volám sa Martin, som zodpovedný za komunikáciu a vzťahy s verejnosťou a dnes vás prevediem našou výstavbou. Našu prehliadku začneme v Lisovni. Je to jedna z najmodernejších a najrýchlejších liniek na svete, ktorá dokáže vyrobiť až jeden diel za sekundu. A vďaka rekuperácii vieme ušetriť až 55% energie. A teraz sa nachádzame v zlievarni, tzv. Megacastingu. A už zajtra sa začne s inštaláciou našej druhej linky hneď za mnou a týchto 5 motorov bude stať na tomto mieste. Pri tomto procese sa ušetrí 120 až 150 dielov, ktoré sa nemusia zvárať komplikovaným spôsobom. Je to proces, pri ktorom sa taví hliník, ktorý sa vstriekne do formy a pod tlakom 9000 tón sa vytvorí celá zadná časť auta, ktorá je pevnejšia a ľahšia, čo je veľmi potrebné pri elektromobiloch, aby boli tie auta ľahké a tým pádom samozrejme ale aj dlhší dojazd. Nachádzame sa v obrábacej hale, ktorá je zatiaľ prázdna, ale čoskoro sa začne s inštaláciou technológií, kde bude prebiehať obrábanie odľatej zadnej časti karosérie. A teraz sa nachádzame v karosérni, ktorá sa rozprestiera do úžasných 67 000 m2. Už čoskoro sa začne s inštaláciou 600 takýchto robotov, ktoré budú spájať karosériu. Presunuli sme sa do lakovne, kde máme exkluzívnu možnosť náhľadu do lakovacej kabiny, kde prebieha inštalácia týchto lakovacích robotov. Momentálne sa nachádzame v lakovacej peci, ktorá je elektrická a tým pádom aj ekologickejšia. Bude v nej čoskoro veľmi horúco, teploty budú dosahovať až 150 stupňov. Sme v najväčšej hale, ktorá má rozlohu takmer 100 000 m2. Už čoskoro sa začne s inštaláciou dopravníkových pásov, na ktorých bude prebiehať finálna montáž a na jednej smene bude pracovať až 900 zamestnancov. Sme v dielni pohonných systémov. Pod jednou strechou sa tu budú vyrábať elektromotory a skladať batériové peky. Naším cieľom je vyrábať 45 batériových pekov a 60 elektromotorov za hodinu. A toto je srdce nášho závodu, technická budova. Odtiaľ bude zabezpečený chod celej prevádzky od prívodu tepla, kúrenia a vzduchu. A v rámci udržateľnosti budeme používať filtrovanú vodu opäť vo výrobných procesoch. Za mnou sa nachádza retenčná nádoba na zber dažďovej vody s objemom 5500 m3. Videli by ste naplniť v domácnostiach až 18 000 vaní. Čo je zaujímavé tiež, že túto vodu budeme naďalej využívať v procese výroby, a to na chladiace účely a takisto aj na splachovanie toaliet. Ďakujeme, že ste s nami vydržali až do konca a vidíme sa čoskoro pri ďalšom update.